Liposukcia, ako tomu naznačuje názov, je odsatie tuku. Je mylné si predstavovať, že liposukciou je možné vyriešiť chudnutie. Je to metóda na formovanie kontúr tela. Ani tuku nie je možné odsať neobmedzené množstvo. Prvú liposukciu na svete urobili vo Francúzsku. Prvú liposukciu v Československu urobil docent doktor Kipikaša, CSC, vtedajší prednosta kliniky plastickej, rekonštrukčnej a estetickej chirurgie v Košiciach. Táto metóda sa spočiatku ťažko presadzovala. V lekárskych kruhoch bola zaznávaná. Dnes si na to sotva kto spomenie, pretože liposukcia je všeobecne prijatá a obľúbená. Operačné techniky prešli výrazným vývojom. Vždy ide o zásadu nejakým spôsobom rozbiť tuk a potom ho z tela odstrániť, čiže odsať. Robí sa to mechanicky, laserom, ultrazvukom, prúdom tekutiny a mrazením. Aby tuk bol rozbitý šetrne, aby podiel krvi v odsatej tekutine bol čo najmenší, aby bola chránená koža pacienta, aby zákrok mohol byť urobený ambulantne. Každá metóda má svoje klady aj zápory. Nikdy neoperuje prístroj, vždy je to človek. Žiadna metóda nezabráni opätovnému ukladaniu tuku pri nadmernej následnej konzumácii jedla. Liposukcia dnes patrí medzi časté zákroky u plastických chirurgov. Je to metóda vhodná na formovanie kontúr tela, nie je to vhodné na chudnutie. Pre zaujímavosť môžem povedať, že prvú liposukciu, pri ktorej som asistovala v Československu, urobil docent Kipikaša na plastickej chirurgii v Košiciach.